Vítam pri sledovaní môjho videa. Ako ste si všimli, za mnou zváračka Kitin 165 elektrody od spoločnosti ESA. Zvarovacie káble 16 mm. Dúfam, že to bude všetko dobre fungovať. Ako už môžete vidieť, táto zváračka je vyrobená v Českej republike, takže so servisom by nemal byť žiaden problém, keď sa náhodou pokazí. Túto zváračku môžete použiť na zváranie metodou MMA, to je zváranie obalenou elektrodou, alebo metodou TIG, to je zváranie v ochrannej atmosfére netaviacou elektrodou. Výkon zvaračky je 160 Ampérov, úplne postačujúci na zvaranie 3.2 alebo 3.15 elektrodov. Ja som kúpil káble 16 mm, možno pri tých hrubších elektrodách, tých 3.2 alebo 2.5 by boli vhodnejšie hrubšie káble, ale kúpil som 16 mm, takže som zvedavý, či to bude postačovať alebo nie. Ideme si vyskúšať zváračku. Ako som už spomenul, k zváraniu použijem 2.5, takže rozsah tých ampérov na 2.5 elektrody je od tých 80, dajme tomu možno trochu menej, až po 100-120, záleží na materiáli. Ja som si pripravil materiál takýto, tyč plochu 4 mm, tyč plochu 5 mm. Hneď na začiatku si skúsim spraviť na tomto plocháči nejakú senicu a vyskúšam rozsah tých ampérov a ako sa bude zvárať. Zváračku mám nastavenú približne na 80 Ampérov. Plochač pripravený, začnem teda zvárať. Takže prvý dojem z tejto zváračky
je perfektný. Začiatok, koniec, úsenica pekne rozliatá, tvar perfektný. A to som sa ešte ani nesnažil a tvar je veľmi dobrý. Skúsim teraz pridať, dám to na 90 amperov a skúsim zvarať pri 90 amperov. Zvaranie pri 90 amperoch. Zvar je opäť pekne rozliatý. Ten začiatok zvarania bol trochu komplikovanejší, pretože som musel viackrát elektrodou búchnuť po tom materiáli, ale podarilo sa. Teraz vyskúšam privariť nejaké plocháči. Kútový zvár spravím len tak. Ampere si znižím opäť na 85 až 80, vlastne 80 až na 85, tak ja. Dám si novú elektrodu. Trochu si to približím. Koniec bol trochu komplikovaný kvôli tomu, že tam bol hred neuchvetlený. Opäť krásny zvár. Hladký, bez zapalov, zvári pekne. Chytiť drotený kartáč, vykartáčovať to a pohodička. Teraz skúsim spraviť stupačku. Ampere nechám tak, ako sú. Možno trochu stiahnem. Na
mal som trochu viac ako 80 amperov. Zas. Rýchaj, keď som mal ten problém, ktorý som hovoril na začiatku, to bolo kvôli tomu obalu tej elektrody. Ale stačí, že prídete a už bude bez problému. Zvaračka chýta perfektne. Hneď na začiatku a perfektne bude chýtať, keď si tak trochu akoby obrusíte ten koniec. Vždy si musíte dať kostu, hej, keď idete zvlášť. No tak vám to nebude fungovať. Elektróda. Pokud číslo 2. Páčka na prvýkrát s varaním touto zvaračkou vyšla dobre. Boli tam trochu menšie problémy s tým nastavením amperov, ale podľa mňa táto zvaračka zvára veľmi dobre. Touto metodou MMA obalenou elektrodou. Takže môj dojem z tejto zvaračky tohto môjho prvého zvarania s touto zvaračkou je veľmi dobrý. Ja sa veľmi teším na výrobu všelijakých ocelových výrobkov a na použitie tejto zvaračky. Paradička. Tak, v najbližšom